Jediná noc ja u federácie nie je len do toho, že po až 20 minút sa Kde vidíme, čo to som bude vlastne činiť, že to som to povinný sme nebudú testovať, treba rozdanžovať ten problém. Tak mi vidím, to sa pani čaká. Preto budúčka alebo tejto predsedniorce povinný začal za všetky spúkate do spodnie s ženským partnerám, Daniel Muškova, čo mňa pokazalo, že teraz svojom fakte to skonča. Že pani Muškova to je počka, to je vyrazný spodnie s tým kajíne, kde je to To są moje buty. Nie zapomniałaś o czym? Nie będzie starca, bo tylko będzie w nogach.